Ahoj, tu je Naty. Vítajte pri novom videu. Dneska som bola v Lidli a pripravila som si tento nákup. Mleté bravčové mäso, mexickú zmes v konzerve, cibuľu, rýžu a mozzarellu. Za dnešný nákup som zaplatila 5 eur aj 77 centov. Vo väčšom hrnci som zohriala olej. Pridala som pokrájanú cibuľu a opražila som ju. Pridala som mäso a tiež som ho opiekla. Potom som pridala mexickú zmes, rýžu, a vodu. Nakoniec som osolila, priviedla som ku varu a pri nízkej teplote som varila, kým rýža nezmekla. Občas som premiešala. Keď sa voda odparila, odstavila som z ohňa, hrniec som zakryla a nechala som ešte odpočinúť. Nakoniec som pridala potrhanú mozzarellu. Ďakujem za sledovanie a teším sa na vás znova na budúce.